Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom sa pozrieme hlbšie na moju žltú MX-5 prvej generácie. Pri demontáži blatníku a jeho ekosystému som nemal po ruke kameru, ale ku tomu sa ešte niekedy dostanem. Všetky živočíšne druhy, čo žili v mojom blatníku, boli navrátené do prírody. Ako prvé teda demontujem dvere. Začnem tým, že skúsim povoliť skrutky pántov. Pohľadám a podpájam všetky konektory od kabeláže, ktorá ide do dverí. Demontujem priechodku a vyberiem kabeláž. Vytiahnem čap dverí. Úplne odskrutkujem šrouby pántov dverí a opatrne vyberiem dvere von. Odporúčam si pripraviť nejakú mäkšiu podložku, na ktorú sa položia dvere, aby sa nepoškodil lak na spodku dverí. Keď mám dvere demontované, mám hneď aj viacej pracovného priestoru a lepšie sa dostanem ku podlahe. Poďme sa pozrieť, v akom stave je prach. Nerezal som to zatiaľ v žiadnych špecifických tvaroch, lebo najprv potrebujem zistiť, čo všetko je hrdzavé, aby som podľa toho nakúpil karosárske diely. Nie je to žiadna sláva, jasne vidieť, kde sa držala voda, ale je to trochu lepšie, než som očakával. Vyrežem ešte jeden otvor v prahu na mieste, kde sa vytvorili malé dierky, aby som sa pozrel, v akom je tam stave. Poďme sa povenovať prednej časti auta. Nadšene som dával dole nárazník, keď som zistil, že niekto uchytil výplet predného otvoru samorezkami o výstup. Nárazník je uchytený o obidva blatníky, so spodu tenkými tyčkami o karosériu a niekoľkými skrutkami pred zámkom kapoty. Výstuha je uchytená na 6 skrutkách po bokoch.
Pri demontáži ušitov výstuhy treba skutky najprv rozbehať uvoľnením a dotiahnutím párkrát ako väčšinu zedzavených skutiek, ak chceme predísť nepríjemne dlhému vyvrtávaniu. Ja som použil aj uvoľnenosť skutiek na trčiace závity, aby som ich ľahšie rozhýbal, no i tak som dve ustrihol. Po nejakej tej chvíli sa dostávame konečne k tomu, aby sme sa pozreli, čo je pod úchytom a ako vyzerá nosník. Vidieť, ako bola odflaknutá oprava po nehode. V nosníku je už trocha nabrúseného bordelu a nevyzerá moc slávnostne, ale nie je to ani tragédia. Pozrieme sa, ako je na tom nebúrená strana. Nosník vyzerá krásne. Je to ako krásny ukážkový príklad pre porovnanie. Takisto aj pod úchytom výstuhy to vyzerá oveľa lepšie než na vodičovej strane. Pozrime sa ešte raz na búranú stranu, ktorá bola škarede opravená. A ešte raz peknú zachovalú stranu. Taký očakávaný rozdiel z mojej strany. Už je aspoň rozobratá natoľko, že budem môcť začať s opravou. Ďakujem za pozretie, ak sa vám video páčilo, dajte like a keď chcete vidieť, ako budem pokračovať, dajte odber. Prípadne, keď mám teraz to auto rozobraté a chceli by ste niečo konkrétne vidieť, tak to kľudne napíšte do komentárov. Check the mic and make sure it sound right, boys.